Nachádzame sa v kasárniach Kultúrparku. Je to kultúrne centrum, ktoré vzniklo na báze pôvodných vojenských skladov alebo kasární. Je to teda miesto, ktoré sa formuje, transformuje a mení svoju funkciu z pôvodnej funkcie na novú. Toto je v podstate aj zámer festivalu Use the City. Všímať si lokality v meste, ktoré sú zabudnuté, opustené, málo využívané a premieňať ich na miesta, ktoré sa stanú príjemnými, sympatickými a ktoré sa stanú miestami, kde sa niečo deje. Súčasťou programu a dôležitou súčasťou programu je aj téma občianskej participácie, to znamená téma možnosti zasahovania alebo vplyvu občanov na urbánny priestor a na jeho vnímanie a na jeho revitalizáciu a premenu. A zároveň zapájanie laikov, umeleckých neprofesionálov do umeleckých procesov. Preto robíme veľa edukačného programu, veľa workshopov a preto robíme aj podujatia, ako je napríklad flashmob, kedy vlastne ľudia vytvoria nejaký bizarný umelecký projekt v priestore, myslím tým bežný obyvateľia. Hip-hopper, ktorý je zaujímavý tým, že sa pozerá na hip-hop trochu inak. Je to naozaj vymakaný hip-hopper, ktorý tancuje už 28 rokov. To znamená, že všetky techniky má dokonale zmáknuté, ale ten hip-hop stavia do úplne iného kontextu, pretože tancuje na vážnu hudbu.